Pokiaľ máte rodinný dom, tak určite sa vám nepáči, že každým rokom vaše náklady na energie alebo vykurovanie narastajú. No a aké sú tie možnosti a či vôbec sa dá s týmto niečo robiť, to mi už prezradí pán Bednárik. Dobrý deň. Dobrý deň. Pán Bednárik, je vôbec možné nejak tie náklady okresať za tie energie? No samozrejme, existuje viac možností. Ako vidíme, v poslednom období sa klíma alebo podnebie výrazne mení, čo bude mať aj do budúcna výrazný vplyv na techniku budov, ktoré budú pokrývať nielen vykurovanie počas vykurovacej sezóny, ale bude to mať značný vplyv aj na chladenie budov, čo vieme využiť samozrejme s tepelnými čerpadlami. Ja poznám tak maximálne nejaké elektrické vykurovanie, plynové a tepelné čerpadlá. S tým som sa niekde nestretol. Áno, je to možno nový pojem, ale už roky využívaný na Slovensku v inštaláciách. Tak poďme sa na jedno pozrieť. Takže toto je tepelné čerpadlo, ktoré pozostáva viac menej zo samostatného tepelného čerpadla, z prípravy teplej užitkovej vody a z akumulačnou nádržou. Vy ako človek, ktorý sa s tým dennodenne stretávate, je vám to jasné, ale mne vôbec nie je jasné, čo vlastne to tepelné čerpadlo je a na čo by sa to dalo využiť a ako funguje vlastne. Áno. Tak keď sme začali aj úvodom možností úspory energií, tak samozrejme tepelné čerpadlo sa nám ukazuje ako výhodná investícia. Laicky povedané, oproti plynu, v porovnaní s tepelným čerpadlom nám tieto náklady klesnúť až o 50%. A ako funguje to tepelné čerpadlo? Začneme asi odtiaľ, že vlastne aký zdroj nízkoteplotnej energie existuje pre tepelné čerpadlo, vlastne odkiaľ čerpáme tú energiu, ktorú následne premieňame na teplo pre vykurovanie alebo chladenie. Takže zdroj nízkoteplotnej energie je buď bežná studňa, hĺbky nejakých 11-12 metrov, alebo máme hĺbkové vrty, ktoré sú dané geologickým zložením pôdy. Je potrebné, aby tá voda bola teplá, keď tak používame tie vrty? Áno, samozrejme. Bežný povrchový vrt má konštantnú teplotu okolo 11 stupňov. To je dostatočná teplota na to, aby sme ten zdroj energii vedeli využiť pre tepelné čerpadlo. To je jedna z možností. Druhá z možností je plošný kolektor. Sú to potrubné vedenia, ktoré sú v konštantnej hĺbke umiestnené v zemi, v hĺbke 1,5 metra, kde vlastne takisto je konštantná teplota. Prúdením toho média v potrubí odoberáme vlastne teplo z okolitej pôdy a zase je to zdroj pre využitie pre tepelné čerpadlo. Akým spôsobom získame z tej vody, z tej podľa mňa studenej 11-stupňovej teplú vodu, že môžeme s ňou vykurovať? Tak berme to len tak ozaj laicky. Tepelné čerpadlo je niečo ako chladnička v obrátenom zmysle. Hej. Vy ste mi spomínali, že pokiaľ sa privedie do domu prípojka, aj plynová, áno, tak je problém potom s energiami, že sú vyššie vlastne náklady na energie. Dodávateľ energie vám určí nízku tarifu energie, hej? Ale len v prípade že nie je plynová prípojka ako ďalší zdroj energie. Keď sa nám energie samozrejme zvyšujú, tých investorov, ktorí majú klasické vykurovanie, hej, ich to bude viac bolieť, hej, ako tých, ktorí zainvestovali do tej drahšej technológie, ale návratnosť sa im tak o to rýchlejšie vracia. Ale nie, dajme tomu problém potom, keď vlastne ja mám naplánované, neviem, trebárs plynové kúrenie a potom to zmeniť na to tepelné čerpadlo. Samozrejme môže mať pôvodný projekt k stavebnému povoleniu, kde môže byť samozrejme v tej fáze riešený plynový kotol. V ďalšej fáze, keď my nastupujeme v jednaní s zákazníkom, mu predstavíme toto možné riešenie. Ak ho odsúhlasí, projektovú dokumentáciu poskytujeme novú k tomu my. Pán Bednárik, tak dozvedel som sa teda, že nie sú len dva zdroje vykurovania alebo dve možnosti, čiže elektrikou alebo plynom, ale už aj tepelným čerpadlom a verím tomu, že túto informáciu zužitkujú aj naši diváci. Ďakujem vám zatiaľ. Ja ďakujem.